Boli sme sa pozrieť u jedného z developerov, sme zase na stavenisku, ja v bielých šatoch. No a vítajte v druhom pokračovaní z vlogu z Egypta. My sa dneska ešte nachádzame teda v rezorte, ale čaká nás plný program v Hurghade. Pôjdeme sa pozrieť na konkrétne projekty, ktoré už aj vy poznáte. Pôjdeme sa taktiež pozrieť do prístavu a zažijeme tú najlepšiu večeru, ktorú v Egypte môžete nájsť. Áno, ja súhlasím a včera sme boli v takom prémiovom rezorte, ktorý je naozaj že moja srdcovka, ale dneska sa pozrieme priamo do Hurghady, ktorá je tiež svojím spôsobom zaujímavá. A tie nehnuteľnosti aj v podstate tie projekty sú tu trochu iné. Zaklincujeme to brutálnou večerou, pretože ak ste milovníci steakov, tak táto večera, ktorú podľa mňa uvidíte v tomto vlogu, vám úplne že odpalí dekel. Je to jedna z vecí, na ktorých sa ja vždycky najviac teším, keď ideme do Egypta. Ak te zaujímajú top projekty a lokalita, ktorá nám je veľmi blízka a považujeme ju za najlepšiu v Egypte, tak si určite pozri predošlé video, kde sa pozeráme na konkrétne projekty a dozvieš sa, aká je to lokalita. To sa muži nezaprú. Sledujú, ako prebieha stavba v Egypte. Kobino, vyzeráš byť unavený už. No, zatiaľ v pohode. Myslím si, že lepšie ako zvyšok osádky. No, aj toto je Egypt. Tu nabývajú teda obyvatelia Egypta. A tuto žije? Zapäť. Tuto žije. Zapäť. To sú tie byty. Nie, toto nie sú investičné, ale je to tá druhá stránka Egypta, tá realita. Tak menej tu fúka. Sme aktuálne na projekte, ktorý patrí podľa mňa k top projektom v Hurghade. Je to na ulici Mamša, takže ktorý poznáte, tak viete, že je to jedna z takých tých najviac navštevovaných, kde sú naozaj výborné hotely, ako napríklad Albatros je veľmi známy hotel. Takže je tu zatiaľ iba stavba, môžete vidieť za mnou. Takže toto je projekt, ktorý určite za chvíľu pridáme do ponuky, pretože ja som teda prvýkrát, ale veľmi sa mi páči, či splátkový kalendár, alebo celkovo ako to má vyzerať. Má to byť butikový hotel, nákupné centrum, sú tu morské lagúny, 3 veľké bazény, takže naozaj tento hotel toho bude ponúkať veľmi veľa. Sme v podstate v úplnom centre Hurghady. Čo sa týka splátkového kalendára, tak od 15% je akontácia a následne máte splátky na 4 roky, čo je taktiež úplne super. Takže sledujte náš web, tu môžete vidieť, ako stavajú bazén. Napravo teda rozostávaná stavba, naľavo stavba a v strede bazén. Majú to byť 3 obrovské bazény, celkovo tento rezort sa bude rozpínať na pozemku 100 000 m2, čo je naozaj obrovské. A len 37% bude teda zastávaná plocha, ostatné bude zeleň a teda voda a pláž. Jakub
Keby máš povedať 3 dôvody, prečo Egypt? Prvý, podľa mňa kapitálový rast daných apartmánov. Myslím si, že tie ceny sú ešte dosť nízke. Druhý je určite celoročná sezóna, to znamená, že vy to podľa mňa viete celkom dobre vybukovať. Tretie je, že pre nás Európanov je ten Egypt naozaj dostupný, presne sme sa o tom bavili, že Nemci, Veľká Británia, Taliani, proste je tá sezóna celý rok. Sú tu priame lety, dobré spojenia, není to ďaleko, neletíte niekde 12 hodín. Toto sú za mňa top 3 dôvody, prečo to dáva zmysel. Ešte mali taký turistický tip, keď pôjdete teda do Egypta, už odporúčam jazdy napríklad aj Uberom. Teraz sme išli v podstate nejakých 18 km autom z centra Hurghady sem vlastne k nám do rezortu a za jednoosobné auto som zaplatila 2,50. Naozaj tie ceny sú tu veľmi nízke a zároveň určite čo treba podotknúť je ďalší môj fakt, čo som zistila o Egypťanoch. A síce už ma to až tak neprekvapuje ako kedysi je, že u nich presnosť a prísna čas nič nehovorí. Dohodnete sa so šoférom, že príde o 9 a on príde 9:20. Je to úplne v poriadku, takže aj vy máte čas. A ďalšia vec, že banky, úrady, obchody tu vlastne nie sú otvorené v piatok, ale sobotu, nedeľu oni v poriadku pracujú. A dneska to naozaj bol veľmi dlhý deň, bol to v podstate druhý deň obhliadok, takže dneska sme mali obhliadky v Hurghade, pozreli sme niekoľko projektov, presne sa ukázala tá realita Egyptu. Vždycky investorom ukazujeme projekty tie, za ktoré si myslíme, že sú top, do ktorých aj sami my investujeme a potom ukazujeme tie aj za 30-40 tisíc. A tam sa práve ukazujú aj tie plusy, minusy. Pretože častokrát investor chce za cenu Škodovky kúpiť nejaké Lambo. A tam potom prichádza práve to sklamanie a očakávania. Alebo napríklad v Egypte je úplne normálne a bežné, že na papieri máte napísané, že váš apartmán meria napríklad 70 m2, ale vždycky ešte treba rátať mínus nejakých 20%, pretože keď v ňom reálne ste, tak to určite 70 metrov nemá a rátá sa tam či balkón alebo aj nejaká teda chodba. A toto sú všetko veci, ktoré sa nikdy nedozviete z brožúry. Dozviete sa to buď od kvalitného makléra, alebo teda partnera, ktorý vám sprostredkuje takúto nehnuteľnosť, alebo keď idete priamo na to miesto. Preto aj my robíme tieto investičné programy, buď sa môžete ísť individuálne, alebo sa môžete ísť spolu s nami ako so skupinou, kde zažijete naozaj program. Boli sme na lodi, boli sme vlastne v lokalite Salah Hashish na projektoch, boli sme sa voziť na golfových autičkách a dneska sme boli v steakhouse, kde bola naozaj výborná večera. Sú to plné dní, čo sa týka aj networkingu, nových priateľstiev a hlavne nových informácií, ktoré sa nikdy nedozviete jednoducho z nejaké brožúry alebo proste cez internet. Máme naozaj do 10 projektov, aby v podstate každý investor si vedel teda vybrať, pretože čím viacej ponúk, tým väčší zmätok a tým pádom máte možno také obavy a strach a tú svoju investíciu len odkladáte, lebo si vlastne neviete vybrať. Takže ja len toľko, je už večer, ja už sa pomaly pôjdem na izbu baliť, keďže ja zajtra cestujem, idem sa domov pobaliť, alebo teda na rezort pobaliť a už sa pôjdem len rozlúčiť a pôjdem spať, keďže zajtra mám 9 hodín cesty pred sebou.